Nazdar Krojs, a vítam vás pri ďalšom vlogu. Random vlogu, dneska sa nachádzame pri bagri. Už som natočil jeden vlog, ten dám asi na internet, tak to bude potom, hneď, alebo až na ďalší deň. Nech mám dva takto vlogy za sebou, už netočím akože v pohode, nech to mám takto po sebe. Je tu, rozprávame sa tu historky, zabávame sa nejakým spôsobom, ako sa dá. A som tu dneska s Dencom. Čaute! To je Denco. Počkaj, upravím sa. Dobre, jasné, to je dosť najdôležitejšie, keď si vo vlogu taký pekný. To je dosť dôležité. A som to chcel, čo nám povieš? Viete, čo vám poviem? Práve som sa ocikal. Mám akurát tréky, je to vidno, áno, pohodne, no, pohodne. Je to, dúfam, že vidno. To sa stáva niektorým ľuďom, to si neberte vážne, naozaj. Dneska, o čom máme vlog vlastne? O čom? O prírode, dajme si o prírode. Vlog o prírode, ale toto je random vlog, takže to neviem. Á, dobre, tak to bude random vlog o prírode, to ešte taký nebol. Mám úplne rúžové pery, tyko, keby som oné... Dobre, ty už s tými perami chod do piče, furt to dávaš v každom vlogu more. Nie. No dávaš. Možno. Dobre, takže dneska sme s pánom Krojsom pripravení. Dáme špeciálny vlog. Pôjdeme dneska na Hotelis. Tam trošku... Čo robíš oného stavy? Ja ťa tam vidím, more. Nevidíš. Ty si kokos. Pôjdeme dneska na hotel. Možno nejaké videjko spravíme. Možno. Nie, možno, určite. Nie, nemôžeme. Načo na tretí vlog, prosím ťa? A tak na to, či by sme niečo takým spôsobom až po, alebo pred. Lebo a potom všetci to na hotel nie je natočať. Čo fajčite, prestaňte s tým. Nie je to dobrá vec. No, a čo? Na čo je to? Na čo? Ale on na, môže. Pojeba, on už má 18. Ja mám 18. Takže... Ja si to môžem dovedať. Naozaj, vy mu, neveri, vy mu teraz neveríte. Pozrite sa na občiansky. Vyťahni to, vyťahni to, vyťahni. Vyťahni ho. Ja vyťahni ho vodičok. No tak, aha, teraz sa berú vodičok. Ja mám vodičok. Pozrite, toto má iba pravý králi. Je to vodičok, je to vodičak. Pravý vodičok, žiadny faker. Žiadny fake. Takže má 18, takže môže fajčiť. Takže ti čo fajčia, to je odkaz pre nich, že nemali pri fajčiť a mali prestať. A hlavne mladé deti, nepite. Nerobí to dobre zdraviu. Ved to podľa seba. Pečeň? Vedomosti. Nie pečeň, vedomosti. Nič nevieš v škole, prepadáš, tak potom sa niečo do chlapec. No, do chlapec robí. A všetko, všetko proste také. To sa musí tomu vyvarovať, inak by to vec to nebolo. A tu mistrovi Krojsovi ďakujeme za 100 odberateľov. Aha, ďakujem. Nemáš za čo? Môže byť. Dúfam, že to bude takto ďalej pokračovať, lebo od dnešného dňa začíname spolu točiť. Mr. Krojs o tom ešte nevie, ale začíname točiť spolu. A viete, ja budem vtedy šťastný, ak si raz takto podám ruku s Gogom. Takýmto spôsobom. Vtedy budem šťastný. A čakajte, najbližší let's player. Z MX versus ATV Reflex. Dúfam, že sa dobre zabavíte pri tom a nebojte sa, bude to sranda. OK, v pohode, neviem, o čom hovoril, ale v pohode. Vyzerá to tak, že to a bude zlo. A ešte jednu, kto má nejakú pripomienku na jeho tento krásny nožtek, tak choďte do piče. Vy nemáte o mnoho krajšiu tvár a pozrite sa na seba. Pozrite sa na to? Na čo? No to čo? Pozrite sa na seba. Tak raz náraz, narodil som sa tak. A si o mnoho škarečí. Ja mám 18, pozrite. A to zase nie. Mozog, takýto mozog. To nemôžeš hovoriť. Ty drž piču, ja ťa tu vychvalujem, tak drž piču. Aha, dobre, no. No len pozrite ten myškový rozdiel, trošku malinký. A ja by som trošku. No, zohni sa. Ledo im. Aby si nebyl myško. Oh! Kamu, ale ja som narcisko, ja som krajší. No, dobre, nevadí. Swaga. Dobre, tak ako to vidím, takže môžeme ukončiť to delik. Nie, ešte nemôžeme, musím ho aj ukončiť. Dobre, pokračuj. Takže ukončujeme tento challenge. Som síce napitý, ale dúfam, že ma policia nezatkne za to. Ja som pripitý s Mr. Krojsom, ktorý to dosiahne ďaleko a neujeba vám, lebo čo? Ľudia, keď sú najebaní, hovoria čo? Pravdu. Vidíte, hovoríte Mr. Krojs. Čistú pravdu, úprimnosť a všetko, čo sa môže byť v tom. A ľúči sa s vami Denco. Krojs. Serus. Čagos.